Ja czuję ten instynkt w sobie, że tu patrzym. To jest nasz kraj. Ja jestem, wola się Szaryski, ja jestem Szaryszan. No a w tym jest cała ta, można powiedzieć, radość, że tu żyjemy, a w takiej nadherze, a że takich przodków mamy, co to dokazali wytworzyć, wybudować. Podľa mojich informácií hrad má rozlohu 4 hektáre a patrí skutočne medzi tie väčšie hrady. Hodnota hradu sa nemeria veľkosťou hradu. A hodnota hradu sa meria na základe čoho? Na základe histórie, na základe toho, čo sa na tom hrade udialo, na základe toho, že aký mal význam, kde sa nachádza, čomu slúžil, či to bol kráľovský hrad, a tak ďalej, a tak ďalej. Takže z tohto pohľadu bol sídlom župy, čiže patril medzi tie významné hrady na Slovensku. Dobrý deň, Brian. Dobrý deň. Vítajte sa. Ja som Ignác. Vítajte. A čujte sa medzi nami, jak doma. Ďakujem pekne. Ešte som nikdy nebol na Všarickom hrade, ale čo vidím normálne okolo seba, veľa normálnych dedín, veľa vecí, ktoré som ešte doteraz nevidel normálne na takom vrchu. Ale ten pocit, ktorý mám teraz, veľmi rád by som zostal na tom hrade, aby som mal pokoj. V roku 2000 som sa snažil iniciovať nejaké odlesnenie hradu Šáriš, pretože som tu často chodil a videl som, v akom je to stave. Vďaka pochopeniu mesta, mesto vyčlenilo ešte vtedy na aktivačné práce 5 pracovníkov a v zimnom období, keď bol vegetačný kľud, zhruba od decembra do marca sme vyčistili celý hrad od náletových krovín a drevín a skôr od stromov, ktoré tu rástli, pretože odkedy niekedy v 82. roku prestal archeologický výskum, tak celý hrad znova zarástol a bol to skôr taký zakliatý hrad. Som sa snažil stále mesto upozorniť na to, že toto je najväčšia atrakcia mesta a kvôli ktorej tu chodia turisti. Tak v roku 2006 mesto uznalo, že je potrebné kúpiť hrad a ministerstvo financií v roku 2006 súhlasilo s predajom hradu mestu Veľký Šariš. Pokiaľ sa pamätám, tak to bolo za 270 000 ešte slovenských korún. Prvýkrát s cieľom prísť na hrad už nie ako turista, ale aj niečo tu naurobiť, bolo v roku 2006 v auguste, začiatkom augusta, kedy som chcel pripraviť miesto na hrade pre svätú omšu. Predchádzal tomu rozhovor, v rádiu som náhodou počul vtedajšieho pána farára nášho, ktorý povedal, že na hrade sídlili dominikáni. Tak som potom pátral, naozaj je záznam z histórie o tom. Pozrel som do kalendára, o 2 týždne Dominik, sviatok svätého Dominika. Tak som išiel na faru s nápadom, čo keby sme spravili na hrade na sviatok svätého Dominika omšu, vonku na hrade, na nádvorí. Podpora bola, takže vtedy s miestnymi kaplanmi sme to ako organizačne pripravili, ale ten samotný priestor
nebolo doslova kde. Hrad bol tak zarastený burinou, krovím a tak ďalej, že ani tých pár ľudí, ktorých sme predpokladali, že by prišli na svätú omšu, sa nemalo kde postaviť. Takže ja som vtedy prvýkrát prišiel na hrad s cieľom aj niečo robiť a požičal som si krovinorez z miestnej komunitnej nadácie, zobral stan a 3 dní som tu bol v kuse. Neskázal som dole a vykosil som priestor okolo vtedajšieho centrálneho ohniska, keďže to bolo ako tak zošľapané, takže postupne som to, ten priestor rozširoval a svätá omša sa udiala. Aj to bol iste silný zážitok. A vtedy, keď som bol 3 dni na hrade, som zažil také 2 šoky. Jeden bol, že na hrad chodilo oveľa viac ľudí, ako som si myslel. A druhý šok, že tí ľudia, cudzí, neznámi, spontánne pomáhali. Keď videli, že niekto, podľa môjho názoru, plní ich túžbu, lebo ako som na začiatku hovoril, ten človek na hrade vníma tie pocity a prirodzene z tej svojej dobrej podstaty človek chce niečo pre to urobiť. Niekto možno zanedbateľné, niekto viac, niekto ešte viac. A tí ľudia, ktorých náhodne som stretol, chceli tak niečo pre ten hrad urobiť a pozbudení tým, že už niekoho to videli, že brali mi z rúk na hrade, my vám pomôžeme, oddychnite si. Krista, vítaj! Vidím kraj, ktorý vlastne je dosť bohatý na tie kultúrne, na tú kultúru. Nevidno to. Sa týma siluetami, no, nie? No, tam niekde. Celé generácie pri pohľade na ruiny kedysi nedobytného hradu Šariš snívajú o tom, čo sa tu vtedy odohralo. Na hradnú bránu totiž zabúchal posol samotného kráľa Bela II., že kráľ so svojou dcérou Alžbetou sa chystá uchýliť na Svetobojov hrad, kde hľadá bezpečný úkryt pred úhlavným nepriateľom podlým lúbežným rytierom Kundolnem. Keď som bola dieťa, aj potom možno taká mladšia študentka, tak som stále snívala o tom, že budem hrať princeznu na nejakom hrade. Veľmi sa mi to páčilo na tých rôznych hradoch na Slovensku, keď cez leto hrávali takí nejakí mladí herci v dobových kostýmoch nejaké scénočky. A mne sa to veľmi páčilo, tak som snívala o tom, že niekedy aj v Šariši by sme to mohli urobiť. No tak sme sa dali dokopy takí dobrovoľníci, nadšenci, hlavne pre divadlo. A začali sme skúšať scénky. A my sme si povedali, že urobíme také podujatie, kde tú cestu tým rodinkám s deťmi skrátime. No a chceli sme to skrátiť práve takými nejakými dobovými scénkami v dobových kostýmoch, ktoré tie scénočky, ktoré by boli nejaké kontaktové alebo také interaktívne. Kým som tých ľudí presvedčila, že poďte naozaj hrať tie scénočky a treba chodiť na skúšky, treba to poriadne nacvičiť, no tak musela som zažiť napríklad aj také situácie, že niektorých hercov, hlavne chlapcov, som musela naháňať, ja neviem, boli na brigáde, na stavbe, ja som ich musela ísť presvedčať, tak som na bicykli po celom Šariši behala, že poďte, dneska je naozaj tá skúška o 5, prečo si na ňu nebol, poď, musíme skúšať ďalej, aby tie scénky boli fajn. Sme, že príde nejakých tých 200 ľudí, žiadne vstupné sme nedali. A vlastne keď tí ľudia na hrad prišli, tak sme zistili, že tie špekačky zmizli za 2 minútky a bolo ich žalostne málo. Napočítali sme, že tých ľudí mohlo byť zhruba okolo 2000. A ten priestor, ktorý na hrade bol,
tak naozaj nedostačoval tým, teda ten priestor, ktorý bol pripravený na, na to divadlo a pre tých divákov, tak nedostačoval tým, tým divákom, ktorí na hrad prišli. Ale samozrejme boli veľmi pekné odozvy, tešili sa aj diváci, aj herci, takže sme vedeli, že na ďalší rok to chceme mať znovu. Takže je rok 2007 a bol som tu mesiac od polovičky augusta do polovičky septembra. Z projektu som si zadovážil historický stan, v ktorom som býval, náradie, vodu, latrínu, ktorá sa doteraz na hrade používa. A mal som aj elektrocentrálu, notebook a pripojenie na internet a hradnú web stránku, na ktorej som viedol denník. Denník z hradu, čo som každý deň zažil, vždycky večer som nahodil aktuálne informácie. A tú stránku som tiež spropagoval cez tlačovú správu, takže dostala sa to povedomia. No a fungovalo to, lebo na hrad už prichádzali ľudia, ktorí o mne vedeli a mi hovorili, my vás poznáme, ako čítame, sledujeme tú stránku. A veľkým povzbudením bolo, keď jedného večera som zhodnotil deň, napísal, koho som stretol a čo sa udialo, čo som urobil. A tak som pomyslel, noc, ticho, na hrade ani duše, hviezdy svietia, romantika, chýba už len fľaša červeného vína. No a na druhý deň prišiel neznámy človek a povedal, pán Šaroši, tu je tá fľaša červeného vína, držím vám palce a fandím vám. Takže takéto povzbudenia mali obrovskú silu pre mňa a to mnohonásobne prevýši aj sklamania, nedorozumenia a veľa aj takých zlých skúseností. Takže ja hovorím, že asi to ma drží, že fakt tie pozitívne reakcie mnohonásobne prevýšujú. Hrad viac dáva, ako berie. My sme sa ešte fakticky k objektom, nedostali sme sa vôbec ku vežiam, ktoré sú v obvode hradu, tých je 14, lebo v každom objekte najprv treba spraviť archeologický výskum, tak architektonicko-historický výskum, projekt a až tak sa k tomu môžeme dostať, čiže zatiaľ sme sa skôr sústredili na uzatváranie hradu, čiže murujeme hradby, kurtiny a snažíme sa ukončiť jeden celok, ktorý tvorí prachareň, priestor medzi prachárňou a vežovou bránou a bastiónom a toto chceme nejak ukončiť po stavebnej stránke a sprístupniť verejnosti a od budúceho roku sa budeme snažiť pripravovať rekonštrukciu donžonu na vyhliadkovú plošinu. Toto, kde sme teraz? Toto, kde sme teraz, pretože to je najcennejšia časť, to je tzv. Horný hrad, ktorý je aj najcennejší a je aj pre návštevníkov najatraktívnejší. Šarišský hrad žije vďaka ľuďom jednoznačne, ale vďaka ľuďom, ktorí cítia
majú cit pre tú pamiatku a vnímajú ju nielen ako miesto, kde môžu si oddychnúť, ale aj miesto, ktoré im môže veľa dať a pracujú srdcom pre hrad. Ide o princíp života, o princíp stvorenstva. Všade vidíme inšieho ptáčka, inšieho kráčka, inšieho chrobáčka, inší biotop, inša biocenóza. A už je to dané. A máš žiť zaujímavosti. Že by bolo všade uchované, co sa dze inšo zrodilo, že by človek mal co obdivovať a co sebe úctiť, pretože len z úctu šedišieho zvierca. No ale jak ho utrmať, to, tú biodiverzitu, jak? Thank you.